To Envor sa ešte dá boostnúť, vieš. Twitch stav a ideš pokračuje. Dobre, som vre. Say it! Bože, mali by sme spraviť akože fakt... Dobre, budeme pokračovať dneska v misiách a potom musíme spraviť nejaký poradný barák. Tam piči barák. Čím je iba progres dneska robiť? S tým, čo máme? Mali by sme... Iba progres dneska. Ale mucha! Zabijú! Nepotrebujeme tie veci. To není mucha. Mali by sme ešte jeden ten dynamit urobiť a... Nedá sa trafiť, lebo ona sa hýbe moc rýchlo. No, len do nej. Ten dynamit to bude zložitejšie. Idet! Moje! Kde je? Mám to. Máme gazmasku prvú. Nice. Miro, potrebujem, aby si urobil fakturu a išiel do mraveniska po to vajíčko. Super. No, a kde je faktura? Dajte mi faktúru a bežím tam. Počkaj, spravíme. Máme dve gazmasky. Keď niečo kraftíš, tak čo si? OK, som nešiel prišiať. Díkes. Smart, 23 metáce, ďakujem ti. Jebať, no, 38 cenu a ešte raz díkes. Čo si povedal? Nič. No tak čo teraz? Idem si vodu nabrať čutoru. Skúsme to vajíčko zase. Je moja! Aj. Zlodej normálne, ja si to dám dole a ty mi to chceš vypiť. Môže byť? Čo tam je za timeouty? Jaké timeoutičky? Čo sa tam deje? Čo písali v opičáci? Tak koko z hlasku N-word. Jaj, vy ste ale tupci. A podarilo sa im to? Tak si mali sme praviť vlajku, je to pravda, vlajku na waypointy robiť, vlajky by sme si mali. A bež poznačovať si veci. Má tu piči. Čím môžem označiť miesto pod sebou napríklad? X-ko a... Dobre, takže čo by sme chceli vykraftiť? Alebo čo potrebujeme teraz získať? Mravce! Pavúky. Mravce mi chodia po byte. Jak chcete, tak môžem spraviť ten oný klub, ant klub. Dagger nie. Asi je stále najlepší, počúvaj, spír a štít, že? No. Lebo ten dagger a spír má úplne že rovnaký damage aj speed, chápeš? Najväčší problém je, že henta veľká palica moc pomaly hituje. Je no, pomalo strašne. A keď vlastne ty dáš ony, aj keď mu dáš 3 hity, to potom keď sa ti tá stamina načíta, tak... Nie, tak nájdeme dvojkový spír, nejako skúsime získať. Alebo... Ale spravíme ešte... Repairujem si veci. Takže, čo potrebujem na repair tohto jet? Kde je? Na to potrebujeme... Raw devil meat. Ten píšam, že niečo žere. Inak kraftíš veci, tak ti automaticky bere veci z česty? Fakt? To som nevedel, fakt. Nejaká pekná beruška tu ide. Vevil je ktorý? Potrebujete mesa z nich. Ten hovníval. Aha. Beruška pekná. Jemu prijebať, je tu beruška. Poďme. Nie, počkaj, poďme najskôr do toho mraveniska. Mali by sme ho zabiť. Čakal, to je free kill, poďme, lebo je pri base. Idem tam, kde je? Poďme, berušky. Daj si pokud doprava? Á, tu hore, že vidíš, mám iba vyrobiť axko, neviem čo. Au, dobre, to nebol taký free kill. Hitujte tú berušku. Yeah. Ja. Je stunuta. Dosť z toho tie veci. Ja by som chcel počkať, henta axka nová je o mnoho lepšia, treba ju vytvoriť asi, že? Nie, ja ju mám. To si myslíš, že stačí jedna? Hej, však z toho neťažíme skoro nič. Ale tak ona má aj damage dobrý aj stun, to je možno dobré aj ako zbraň používať. A? Potom dávaj pozor na tie mravčie vajca, lebo sa ti počasie vyťahnú a keď budú všetci, tak ti ju zničia? Fakt. Je pičovina. Neviem. Tak myslím, že nám stačí jedna? A tak ja to mám na kvesti, že to mám spraviť, chápeš, možno potrebujeme viacerý. Nepotrebujeme. Dobre, tak poďme získať ten čip najskôr, zem toho. To musíme ísť tam dole. Ja, a vieš, že tam je dole ten čip isto? No nevieme, že tam je, ale jediná možnosť, že sme neboli ešte, si myslím. Nie, tak tam dole sme ale boli. My sme tam boli s vajcom. Môže to byť možno okolo toho stromu ešte niekde.
tom strome, jak je tá laboratórium, tak tam dole ste išli? Neo, spravil som ti torčku, povieš? Hej, my sme tam boli s Vajsom. Kam mám ísť? A my mám dostať nejakú zvonku. Kam mám ísť? Do hniezda. Bože, ten redy nebol daj, fajn. Hrať budúcej stejne. Ja to dobre behnem. Jebe nám stokto teraz, bráčku. Ukážeš questy, čo vlastne máte robiť? A mám iba vytvoriť sekeru v chat. Takže nebol. Spravte si všetci, aspoň sa naučíte kombat. Tak skaj na sekanie onych. Týchto vecí. Daj L-ko. L-ko nejde, toto quest. Neviem, prečo nejde sub. Twitch má nejaké tlaky. Aspoň sa ušetrí. Dobre, takže musíme nájsť hedge lab. A musíme vytvoriť tú axku, to sú questy. Poďme, to musíme spraviť všetci. Práve! Ej, díke Scottery za tvoje viečka, ďakujem ti. Vy ste išli so mnou do toho hniezda. Ja to môžem zobrať tie vajce odtiaľ. Počkaj. Vydrž. Nakradnúť tu. Ja potrebujem získať, vieš čo, Silgropy. Máte niekto Silgropy, či nemáte? Nemáme. Máme asi. Vedniš, že toho je veľa, to je z pavučín. Píš, že máme 0 available, chápeš to? No, ty máš u seba, ne? Málo. Aha. Pozri do čestky. Dobre, ešte Bombardier Part. Bombardier Part. To je z nejakého hnusného pavúka. Alebo z niečoho, nejakého hmyzu. Jdem nájsť niekam. Už je staré na hry, proste ticho. To je moc obsiaľa hra, chápiš, to je strašne veľa. Kam teda chcem ísť teraz? Tam dole? No ja by som chcel, aby sme si všetci vytvorili tie sekery, lebo máme to všetci na quest, nie iba jeden, ale všetci. Jak však, ja mám na quest, že craft a pebblet axe. A tu nemáš? Tu druhú už nemám. Jak tu druhú už nemáš? No tu, na to ďalšiu som quest nemal ani. Jaj, tak počkaj, a to prečo, tak ja tu axku mám, túto pebblet. Však, lebo to je buknuté. Alebo možno to nemajú všetci, možno to niekto z nás nemá. Dobre, tak to ignorujte, spravte si chalani tú craft pebbled axe a pôjdeme nájsť ten hedge lab niekde. Proste ignoruj ten quest. Kde sú questy? Ja mám iba, že super chiva hedge lab. Jedna questy nemám. Ale teraz som na Slovensku, To ostatné mám všetky hotové. Je nejaká potom do piče. Copak je mravenče? Užal by Saudi ísť pri dome? South is the halus, mi tu povedať, vieš, keď nemáme ono. Chápte, že aj vraj South East pri dome je nejak ten labak, čo hľadáme. Ale neviem, kde to je, kde je tu South East. Nechceme najprv tú výbušninu ísť vybrať. Ja môžem ísť do tej pivnice, teda toho oného. Nájsť vajíčka. Do pivnice. Do pivnice mravčej. Ale musíte ísť so mnou. I'm bud, bráško. I'm bud. OK, nikto. Kam? Pome, ideme na South East pri barák, nájsť ten dunk. Chceli ísť do hniezda. Vajs mi urobil torčku, aby sme zobrali one. Dobre, tak pomedám. To hniezdo bolo pri strome? Nie, to hniezdo bolo tam pri tom onom na to, našom prvom, kde robíme research. Tam, pomedám. Budeme mať výbušniny a mám aj jedlo so sebou, takže pôjdem, skočím tam, polútim to tam, vybehnem von a Dobre, povedám. Pavúk. Dobre, Vice, poď, aj ty, poďte všetci. Vydržal som v labaku, idem niečo pozrieť. Zoberieme nejaké, že to je nejaké... Tu je tam mravec a tuto niekde to mravec. Zoberieme nejaké, že to oné, hríbičky, nemáme čo jesť. Pred nami. Musím jumpnúť, ale vy to musíte nagrovať. Jo! Roast, ok. Nevieš dodžovať ani?
Dobre, dám sa do fulky. Dobre, no, čím sa robia bandáže? Ukáž crafto, craft, bandáže. To čo sa tu stalo? Soap a plant fiber. Normálne. Hilni sa. To je také juicy chat. Potom ma povieš, že sa odíze, už som to pochopil. Díkaj z bráško. Má chavec. No. Green machine. Dobre, takže bandáže si sem pospraví, takže plant fiber a sap. Potrebujeme sap. A? Potrebujeme sap a fibery. Fiber. Počkaj, čo? Fiber. To kto sa baví s tým robotom? Ja som ho počul. Pozerám, či nemá quest, vieš, nejaký. Tak po, ja idem do toho, ja už tam idem. Po tam, lebo oni sme nebli, my rodíme s sebou. Čiže tam môžem ísť. Čekaj, už... Mám, nie? Zas to prebehne, speedrun, zober vajce a ideš. Koľko máš HP, ja tam môžem, mám viac. Počkaj, ja sa healnem, keď tak, ja mám jednu. Bežím tam. Už sa myšiel dovnútra? Hej, ja som jak ten oný, jak ten z pána prstenov s tou faklou, čo bežal k tej stene. Bacha, no, bahu, vidím ho, staré, vidím ho. Veľký! Oh, no, mŕtvý som, dám mi jeden hit a skapal som. Takže musíte ísť pre mňa. Ideme tam. Veľa sa pojde na tom veľkom strome, viem. Vím, bratče, vím. Dobrý štart s týmito idiotmi tu. Takže si idiot, tak ty si kokot. A čo robíš, prosím ťa? Nemôžem za to, že som ja kapal. Robím vyrábať bandáže, máme všetci bandáže, chápeš, oni môžeme fajtiť normálne. Tak čo akože, pôjde pre mňa niekto či ne? Čo, bežím tam, len som ďaleko. Ja bežím, len sem ďaleko, vole. Kde sa by som spravil? Koľko tam nabehol medzi všetkých? Ne, ja si tam pôjdem pre veci, ja tam pôjdem sám. Čak, kde drme armáda? Nechaj to tak, ja tam pôjdem si pre a keby sme ich iba my naagrovali? Počkaj, keby sme ich my naagrovali? Čak to som chcel, aby ste spravili. To je jediné, čo potrebujem. Prečo si nečekal na nás? Čak ty povedal, že bež tam kľudne, nič sa nedieje, bež tam. Ale píč, čo som nepovedal, ty blbec. Čo range, ďaku? Skapal som tam, jak chudák. Skap! Skap! Legolas mi dal 3 šípy. Píč? Ty kokos tu je, koľko? Spravím 200 bandáže, že budeme nesmrteľní, ti hovorím. Bežím si pre veci. Agrujte iba tí veľkí, tu za vami nezaujímajú. Hneď sem tam. Nice. Pekné agro. Máme to. Gele, dielby 4, tam vieme za to resub, ako ti chce správne. 4 a veľký na mne. Jak si nikto sub, však ľudom nedá teraz sub, že to je nejaké bugnuté či čo. Ty go, veľký vedľa mňa. Nie, poď. Jako máš tam ďalších troch. No, tak tam sa nedá ísť, chalani. Tak toto je... To je mŕtka tam. Tam je ich až moc veľa. Dva hity a zomrem. Ale ja si myslím, že keď si vycraftíš to ich brnenie, tak oni ťa budú považovať za svojho. A ja mám to brnenie, či mám? Antovské podľa mňa potrebuješ. Čiže budeš invisible pre nich, vieš? Máme ho, bereme šípy z neho. Také to sú moje. Ja ti vyhodím, ja ti vyhodím za chvíľočku. Je ich tam hrozne veľa vnútri, tých trojkových veľkých entov. Zas je po mne. Niekoľko Max vinu? To nebolo na streame, kamoš, to bolo off stream. To bolo kurva off stream. Ešte to skúsim, ja si poveci. Neobnovilo ti to automaticky, kto chce na obnoviť a predpadne na hotové? Už to išlo? No dobre, ďakujem, tak si tak vyhľad, díkes. OK, nevidím veľkého, zatiaľ je to safe. Toto je safe. OK, jeden veľký. Nedal mi hit. Nepotrebujem pomôcť, resneš ho? Nice, mám to. Som hlboko. Jedna larva. Môžem vyskúšať, že si vyrobíme tu ten armor. No, to by dávalo zmysel podľa mňa. Myslíš, že tak bude? No čo, však už to tu lutujem. KFCčko lagujem do seba teraz? KFCčko? Tie dungy sa budú lepšie preskúmavať. To je vždyť pravda, no, s tými vravcami. Ďalšia larva. Pamätáte, jak sme včera končili? Chlapci, našiel som dungy a kokot. Jem na to. To bola hodina boju jak hovado. Sakra, ale musím to tu... Je to tu prázdne, keď prejdeš tou... To kam som padol? Čo ti dá? Na ktorú stranu je ten... Kde je ten strom skurvený? Jak je označený na mape ten strom? Kedy? Najväčší strom. Čak...
Je ho vidno. Našiel som čip nejaký. Ja ten som čip spadol... potrebujeme. Bože, nemrzuje ten čip, čiže nepotrebujeme. Ja som padol úplne hlboko dole. Dobrá veniška nekam. Bude to ten čip, čo ako je one? Na ten quest? Lebo nejaký red until chip. To neviem, či bol on. My potrebujeme super čip. To neviem, či on, ale... Srede si daj, celkom skoľko. Uvidíme, tam dostajeme do píče. Je tu voda. Kaďal sa tam dostať. Veľký pavú, veľký oný, veľký mraves. Veľký mraves. Ďalší veľký mraves. Poď rozebeme toho. Utekám preč. Ty kost, tu sú nejaké veľké mravce. Našiel som tú kartu. Plienka, Vajs. Idem ju zabiť. Potreboval som vodu čet. Ako nemám hapečka. Keď uvidí vodu, tak kričeš, že dobre? Kurva, to je čo? A neviem, kaďal. Ale malé mravce po mne nejdu. Kde má to asi? Môžeme ju rozebať, chceme ju či? Chlapci, označil som, kde je šváb, alebo niečo také. Označil som švába. Pôjme švába, pôjme švába. Veľký! Som vonku, nej som. Len, Vajs, máš jedno meso, alebo nemáš nahý, lebo ja musím skáda domov, ak nemáš. Musím si ísť po veci, ale som hore už vonku a máme ten čip, aj tie larvy mám. Dobre. Od teba rest. Prosím? Nalavo teba je pavúk, teda už. Hej, tam som označil, je šváb, chcete ho ísť zabiť? Skúsiť? Pomáhneť. Ja nemám ale život dopiť, tak poďme tam. Čako, umláčime ty kokot. Takže dead chat? Lebo je zaujímavejšia hra, je ako Dimes v chate, chápeš? Iba, ale... Prvýkrát v živote, v histórii. Takže tohto už nemusím moc zabíjať, podľa mňa. Niečo vľavo je, niečo veľké. Tu je niekde, tu je. Tento chto nepotrebuje zabíjať tohto, myslíš? Nie, už ho máme zabiť. Mravec ide po nás. Headshot, bitch! To mi, ak mu buchneš potom zadku, tak vybuchne. Či? Ja neviem. Prišlo mi to tak, lebo má polku HP a jebol som mu raz a vybuchol. Ty vole, tu je koľko tých veľkých? Priebali som toto tu možno. Mhm. A išiel tam ďalej, pozor čo tam je. On strieľal tie kokotiny. Tak poďte. Neviem. Za vami! Pomoc! Čo daj mi? Pozorujem. Na čo je dobrý armor a potom to ich používajte? No, on to je prvom mohol vytvoriť. Tam je na piči. Poďte ho mlátiť. Pozor. Čo chceš mlátiť? Toto tu. Headshot. Headshot. Ide po mne tá pičovina. Tohto potrebujem vec. Tohto. Zabite ho rýchlo. Ja potrebujem. My to máme zabiť. Nemám šancu. NIE! Zase bagáňa. Proste, ja som nevedal, že ma dať naranu ten damage som zase nebránil, chápeš to? Tak tu už sme boli, tak nič. Dáte mi z toho, z neho tú vec? Mám, čo potrebuješ to? Bombardír veci? Hej, tuším, že bombardír. Dropujem to na zem. Piče, vyhodil som niečo. Jo, tu je. Dropujem to na zem, ale tie larvy, oni potrebujú čas? Oni sú na čas. Oni ako keby zmiznú, alebo sa vyliahnú, takže musíte to urobiť podľa mňa rýchlo. Čiže, tie larvy, čo mám, to inventári, čo som pokradol tie vajce. Nie, ale restovi, daj to čo spraviť. Bude to je dvojkové, počkaj, ja žiju, aj dvojkové kladivo sa dá spraviť? Kde je bejska? Tak pod týmto. Potrebujeme ešte jedno to bombardéra, kurva. Poďte do bejsky, spravíme dynamit, ideme otvoriť tie ďalšie dvere, uvidíme čo tam je. Potom sa budeme hýbať. Ja nemám. Daj, Scroller, Rio, Prime, 2 mesiace Risa, ďakujem veľmi pekne, díky spráčku. Ja nie, tak vodu nemám. Pavúky. Pavúky? Pavúky. Mekými. Chceme ju priebať, Vajs? Ja tú vodu sa snažím. Porokli si nebol desi domáceho, nemal debať. Kámoško, by si tam ja desi domáceho, tak ti hovorím, že to si nevidel tú žúrku ešte. To vidím vodu. Ja nie. Ani na jednom liste. Ja tu je! Chalani, prečo nemáme označený domov? Ja nebudem tu furt hľadať dom, ty kokos, naslepo. Však tu je. Normálne už si pri ňom. Chceš ešte vodu, Vajs? A mám. Poďme to one postavať. Jak sa robí tá vlajka na označovanie veci? Ja tu nebudem takto koko debli, bez toho. Vyhadzujem v bejské larvy, ale nie sú analyzované, takže by ste mu mohli zanalyzovať ešte aj. Ja to prebehnem spraviť. Dobre, to sme mali. Čo tu máme? Ešte toto som našiel, nejaké... Urob dynamit. Nejakú light stick.
Aha, to sa dá použiť ako light source, to je fajn. Mám novú axku! Na nové stromy, dvojkovú axku mám, kamaráde. Inventár. Inventár je zaplnený. To čo je? Čo ma tu napadol? Milimeter života mám. Tyko, taká axka, kamaráde. Se budem trhať. Dobre, idem sa pozrieť teraz na to, že čo potrebujeme na tú bombu ďalšiu. Takže na bombu potrebujeme... Môžeme ju spraviť! Môžeme tam ísť, chalani, ak chcete. Spravím však. Vycrafti to, no. Rúb kľudne dve, keď sa... Môžeš spraviť asi dve, len musím to analyzovať. Aha, dobre, preto nejdeš spraviť. Nič sa z toho nedá vyrobiť iné. Parada. Možno to nejdeš spraviť, kvôli čomu? Ja možno to musí byť vo rubenči. Á. Dobre, mám tu bombu, môžeme ísť tam dole, ak si pamätáte, kde to bolo. Dá, spravi ešte jednu. Nemám to veci asi, ukáž? Potrebujeme Fungal Growth 2. Fungal? To čo je? Neviem. Jak to vyzerá? Nejaká buba to... Dal som pies, potrebujem sa nájsť, tyko, znutne. Nulo. Či ideme spať, či nejdeme spať? O čom to je, v útoku, či ide? Hej, útok. Ja to musíme zabiť takú tú toxickú priebanú larvu. Čiže to je obyčajná vlajka na... Ideme spať, či nie? Ja tak ešte nie. Spíme? Či... Nie, je málo hodín. Nemáte niekto pri sebe tie listy, tie so štvorlistkou? Tie klavr, čo sa volá? Ich tu je asi milión. Tu je naokolo, ich máš túto hneď na tomto onom. Čestkách. Čestkách je ich kokúc. Mi ukazuje Evable 0. Lebo je moc ďaleko workbench, podľa mňa. Ideme spať? Ja by som nešiel spať, načo? Čak niekto spí, niekto sa skúša, mi ukazuje 1 zo 4. Koľko hodí? 19, tak ešte nič. To si chcel vyrobiť z toho klovru? Tohto už tu mám. Už by to tu malo brať všetky tí česty do úvahy. Koko. Toto chápeš? Custom marker. To urobí? Daj tam niečo, nech to proste vidíme aj cez scénu, vieš, kde máme utekať. Počúvaj, Ladybug armor vyzerá jak armor z oného. God of War starého. Dobre, takže môžeme si ono. Jak si doplním život mimo, aj s punkom si doplním, alebo nie? Hej. To je, že mám teraz jeho, alebo nemám teraz. Ale neviem, či sa, chceme sa vyspať? Dostrneme, máme, počúvaj, keď máme ten dynamit, tak poďme rovno do toho. No však vyspíme sa a poďme do toho. Však... Nebudem mať jedlo. Pozor si, nájdeme nejaké hryby, dajte spánok. To nedal spánok. Blbeč si. Kráľuje na koni, máme hejkes. Myslím si, že by si nemusel spať v živote. To by bola jeba, ale ja mám rád spánok, ja neviem prečo. Ty sa zbláznil, podľa mňa. No máš ho rád, pretože je potrebný, vieš. A to tie... Nie, ono to je dobré, ja to mám rád, keď proste úplne, vieš čo, keď si lahneš do studenej postele a ti tak chladno, a iba sa prikryš a ti zima, vieš. A úplne len tma, zavrieš oči a to je jedno. Ten pocit zaspávania je najlepší pocit na svete. Pocit zaspávania je totálna jeba. No dobre, ale ja si stále myslím, že keby si to nepotreboval, tak by si to tak neocenil. Čo je to možné? Poďte si zbierať vodu, kým je ranná rosa. Hovoril sa to o týpkoch. Kulárov sa šepká. Hovoril. Takto na ráno tu je strašne veľa vody. Poďže, aby som chcel, je tu? Ukáž. Ranná rosička. Ranná rosalinda. 30 klikov. Feeling refreshed. Dobre, ja som povedal, že potrebujem na to druhé kladivo. Ja som povedal aj to druhé kladivo, bo tam sa dala rozbiť zem, nejaká pokrievka ako keby, do nejakého dangu. Sa dala rozbiť kladivom iba. Čiže nechajte mi nejakú vodu. Takže na to potrebujeme čo? Bone... Musím si naplniť čutoru. To je pod vodou. Nechajte mi nejakú vodu, že keď tu je milión, kamaráde. No, tento hammer by som chcel. Niekedy sa to bugne tá voda. Sting, ja book vidím, party, berry leather. Počkaj, tu je... Tu, vidíš to, Vice? Počkaj, ty si tu? Nie si tu. Ja si si prvé vidíš. Lebo tu je tam tá vec, keď sa dostaneme hore na toto. Tuto konzervuje tam tá... Rejstý pašátov shield. Ja mám shield.
celý čas a nepohrývaš. Používam ho, ty blázen. Ale nefunguje tak dobre, podľa mňa to funguje úplne že totožne ako zbraňou, keď blokuješ. Hej, nie je to úplne že výhoda alebo niečo. Spadne to už tá kvapka, Magor. Je tu maso, keby chcete. Vedel si, že prespíš 1/3 svojho života s pánkom, takže nemáš 60, ale len 40? Á, vidíš to? Počkaj, čo? Ako nepovrňam. Čo, ideme? Môžeme, zakričiť kam. A nie si hladný stále? Pomeň do toho, do tej diery, akurát neviem, kde je. Nájdem to. Pri strome? Nebolo tým smerom? A neviem, že sa dobre zaspadlo spust 20 000 na účte, však ale kamarátku bol to risk, vieš. Mohlo ma to ovládnuť a mohlo nám prejebať všetko. Ja som len išiel s Vizovi nachystať peniaze, nech môže gambliť a hovorím, že však mám tam 30 čosi, že skúsim to. Ja a to je 20 000. To bola ja iná bombica, čet. Mali vyberať tabak, čiže pojď na to. Len škoda je na tom to, že rest prespí polovicu svojho života. No na tvojej marke to bolo. Ja? Ako popravde, teraz posledným časom som nejaký úplne, že dokážem spať o mnoho dlhšie, takže spím aj 7, aj 8 hodín, kde som na malte. 7, 8 hodín. A úplne vpravo bliká čip, vidíš ho? Kde? Super tech čip. Úplne vpravo bliká čip. Tu je mapa? Vidíš? Vidím to, no. To je v tom baráku super asi. Super tech chip. To vyzerá jak barák. To je niečo potrebujeme na quest? Poďme do tej jaskyne teraz. Dobre, poďme do tej jaskyne, už nezrúšam tie menti. Ukážne ho. Ani raz som ešte nevidel ty kokot. Tú mapu. Opravdu. Ani ja prvýkrát som otvoril mapu tejto hre. Poďal to. Myslím teda. Malo by to byť tuto. Že ja upravím svoju vec? Jep. Toto sme obišli. Jo, ideš dobrá. Kde opravím svoju vec? Sme vyskočili. Ho, už si tak pamätáš. Dnes to Darren Dark, už skončila beta chány Darren Dark, aspoň čo ja viem. Alebo dneska končí v noci nejako. Ja idem možno k tomu veľkému pavúkovi, ale... Pôr. No myslím, že na vás sa tu pluje niekto, daj. On je tu z takej diere, nie? No ja viem, no, ale neviem, či nedojdem k tomu veľkému pavúkovi skôr. Čo sme tam skočili včera. To není ono, to je iným smerom. To je iným smerom od našej bejsky. Ja som to asi našiel. Toto je ono, nie? Je tam taká diera, proste na tom je hore výsk. No, je to ono. Máš dynamit? Ja nie. Rest. Mám rest. Mám, bežím. Máš fakľu? Nemám, Miro má. Ja mám. Niečo na mňa utočí. Na to, pokud si je oproti včerajšku nejako. Vieš, že teraz ideme do nejakého dungu, ktorý musíme rozbiť bombou. Včera sme robili prvú časť, teraz sme druhú a potom pôjdeme nájsť ten čip, aby sme mohli pokračovať. Proste sa len uhní, ne? Ukázal sa mu Rysav ze včera. Bobuli nejako ukázal, tak som ignoroval sorač. Počúvaj, larva. Som piči. Nieká larva, idem tam. Že by si ho nechali byť zvon? Kill si mi. Ja domrem, ty koko, takýmto štýlom, lebo nemám stamina absolútne. Chlapci, vy ste už vnútri, a ja neviem kde. A to, že tam žiadne nič nebolo, či? Je mŕtva. Od pol HP. Nice. Jebaná haska. Dávam onu, dávam to odšku. Zasviť, som tu. Dávajte, otvárajte to. Otvárajte, kasi. Náš pyrotechnik. Čo to si spravil? Hlavy! Za to som dostal hit, ja to jebem. Orva. Au. Ide, poďte von, poďte von. Ide orba. Počkej, nemáš tu bandáž? Nemám. Rez ich kratšil asi 40, čo hovoril. Jau! Nie, lebo si mi to prekazili. Tak nemáš ani jednu? Nie, mám jednu. Hážem pod seba. Just close your eyes and imagine it's a food pounder. Dobre. Som tu. Za jakú dobu mi to vyhlo. Ty vole, tu iba tá research facility, XP. Môžeme tu researchovať. Science, môžeš niekto zasvietiť? Ja som tu. Ja dám research tú larvu, vydrž. Stoj, tak. Čakajte ma. Tu je voda. Ta larva sa nedá researchovať, že veľa to už máme. Hej, nie ju dal. Poďme tým druhým smerom. Tu je voda, tak poďme tým druhým. Však tu sa dá ponoriť. Ja viem, ale však vieme, že do vody potom môžeme ísť. Tu je niečo. Radšej by som dal jaskyňu. Nejaký lepší kameň potom zrušiť. Ja mám lepšiu sekeru, keby náhodou. Mače tu natreba, mače tu. Bombu to potrebujeme, tým sa nedá. Ďalšia bomba. Ja mám. Pán Dembo, ďakujem. Čau, starý, čau. Ďakujem.
Nazdar kotvičko, čau. Čo tu je? Svetlo ide. Svetlo, Miro? Svetlo pod vodou asi nie, no. Je tu aj taká pičovina. Rozdrb to mačetu. To je dvojková. No, to je dvojková. A to je hlavne dvojková, ale rada aj s tým, že to je podvodná. To nie je takú, čo máme my. Neblokujte sa! Dobre, tu nič viac asi není. Je tu pod vodou teba lúči? Niečo tam kričí, no. Čo ja mám tuším tú onu. Ja mám tuším tú... Ja tu nič není v podstate. Tak to ti jebe. Svieti to? Nesvieti, ale my hlavne potrebujeme ešte jednu bombu, lebo tam je ďalšia akoby cesta ďalej, hej, vieš, cesta, na bombu. Hej, ďalšiu bombu treba, no. Musíme nájsť tú toxickú pojebanú larvu. No, poďme nájsť. Ja a mohli by sme niečo spraviť? Nie, že sme zle. Mohli by sme ísť spraviť, viete čo? Mohli by sme ísť tomu robotovi získať už ten čip skurvený. No, na mape je, na mape je vpravo, si spozrieme. Poďme tam. Poďme to rovno. Raz? Dobre. Hej, poďme. Na čip. To označím. Poďme nájsť ten magnet. Poďme, tu môžem byť larva. Máte one? Lopatu? Tu niečo je pod zemou. To je 450 cm. Tyko. Čiže to stačí iba hitnúť, ono to vyleze. Jebať ju, to nevyleze tá toxická. Tá toxická je... Poďme za ňou, on to značil. Poďme tam. Toxická pojebaná larva, akože rest. Ja? Čet? Vy ste blázni? Ja som opak. Zase to pípa tu. Pozor, larva napravo. Obíc. Čo tu je? Čo je tu? Je. To je nejaké veľké. Je, to už sme fajčili, to je ten stinkbug. To by sme potrebovali sami započiať. Stinkbug sa to volá? No. Ja tu je vážina, čo som našiel vtedy. Stinkbug, potrebujeme 4 zabiť, alebo kolkátik, aby sme mali nové kladivo a tam sa dostaneme ďalej, akoby cez zem, neviem ho zabiť. Už keď to nevidíš, to nové kladivo. Kladivo je ja Insect Hammer. No. Ja už mám tu druhú, ja mám tu druhú axku, takže teraz keď spravíme kladivo, tak môže to mať niekto zahľadať. A doma masku. Čo, to berry leather nemáme stále. To sa dá vytvoriť, to sa nemôže vytvára. Agro. Doma masku, nech ide na blízko. Čo sa to vytvára? Nie, musíš vyvoľané ho. Dvaja. Tak to nič asi. Ty koko, to mi koľko napadl ten blázen. My potrebujeme gaz masku. Bez toho nespravíme. Tak ja som na neho? Len ja tú masku. Jejda. Tak to vysoluj. Počkáme ťa tam. Jeho nemá, keď môžuš. Musíš si spoveď si zase. Bič! Aha, tak nič. Tak to nezabijem ani ja solo, tak to stýl. To sa nedá zabiť. Nevadí, poďme preč ďal. Konečne vidíme to. Ako ty vidíš svet svoje výšky. Čo, ale to ťa rozjebuje jak nič. Môžem helpnúť nejakomu, už som tu, ale ak je tam ten gaz, tak to je GG. Tam nemôžem ísť do toho. Chcete ísť pred tým domov, ak pojme do toho labáku, alebo nie? Tak ja som došiel z domu teraz. Tak to givňam asi. Give upni toto, máš rýchlejšie naspäť. Skáču po mne. Prečo to dlho tých lariev. Dobre, Hitler. More si. Chcel som povedať, že More si v džungli, ale... Si vonom, na záhradke. Sme po ten čipis. Na akom tlačíku máš zase nepúšiť toľk? Na myške, keď pásom zmačkne onu. Vieš, myš. 15 eur, kliky na link v popise. A keď to byť bohatý? Link v popise. Počak, pohode, ale najväčšia výhra na tom, vieš čo? Že nemáš šéfa nad sebou, to je na tom úplne najväčšia výhra. Najväčšia, nie, vieš čo? Najväčšia iba na tom, že si môžeš pomôcť mamke a tak, vieš, keď to by mala proste jednoduché. Takže vyriešiť to, že nemusíš mať roboty, to je úplne najlepšie. A potom druhá najlepšia vec je to, že ráno nemusíš mať budík. Ty bol úplne napravo? A môže ešte, keby nemáš nad sebou nikoho, to je jeba. Napravo? Vieš čo, som teraz to, čo označil, že musím na tom. Nio, keď nájdeme ten telefon, vieš čo máme robiť. Čiže tu niekde bola tá larva, kde je? Oh, ale to nie je na tejto strane. Takže je to príjemný v tomhle bráčku. A prajem ti to, aby sa k tomu dostal. Isto nebude hneď, ale dostaneš sa tam, uvidíš. Nič nemusíš robiť? A tak robota nie je zlá. Ja som kopec, oné, ľudí robí prácu, ktorá ich baví, vieš. Čiže to je ako, práca sa vlastne nie je zlá, len yep. Ľudia sú kokoti, vieš, tie roboty. Takúto reklamu šéfovia, tu robí, dementi, jeblí kolegovia, píčoviny. To je zle. No vidíš, idem za vami, chlapci. Už vidím chresta.
Počkaj, to sa máme tam hore. Počúvaj, počúvaj, ja mám rozjebaný spír, kamaráde. No tak to je veľmi zlé teraz. Nemáš... Daj dole, daj dole tú slivku. Počkaj, jeden kameň potrebujem. Nemôžeš hitnúť tú slivku? Snažím sa len. Čiže jeden kameň, máme nový spír. Mám ty, tak ty si králny, jo. Nový kameň a máme spír. Čopnúť to musíme. Počkaj, dajme to na breh. Dajme to na breh. Nie, netreba. Dobre. No, počkaj, dokáže byť sám sebe pánem. A nebude z toho jedlo? A spadne ti do vody? Rebel. Našli ste dieru? Beričank. Beričank? Neberom ani jesť. Počkaj, čo inventár je fúr. Aha, z toho bude tá koža. Berry leather. Tieto dvere? Tu ste boli? Teraz musím prvýkrát. Locked. Chci jen locked z dna. Je veľký pavúk. A neviem, či nie je našim smerom náhodou. No a hore nad nami je ešte jeden veľký pavúk. A hen tam lieta váška, alebo čo to je. Povedno. Je locked. Nie, to nemôžeš, je to zamknuté. Čo sme spravíme? Je to locked. No musíme nájsť tú kartu. Není na mape niekde tá karta? No vnútri blíka, ako keby. No ja si myslím, že tam bude iný vchod do toho labáku. Ja si myslím, že musíme tú kartu najprv niekde nájsť. A nájde... Dobre, ja držal pekne vrahu, jak to je zdarec. Devo 9.5, rozum, ďakujem. Čo keby sme to obišli k tomu stromu? Lebo podľa mňa sa dá hen tam... Počkaj, my sme stále nenašli ten prvý čip týkov na začiatku hry, čo je ako prvý quest. Však poďte sem, poďte sem. My nemáme šancu. Podľa mňa sa môžeme dostať na ten strom a vysť hore, hen tam. Tak sem, vy dementi. Kam ideš? Ja som... Tu sa dá vysť hore. No ale tam sú pavúci. No ale ja myslím, že musíme ísť na ten strom hore. Čo je toto, tento vysielač? Nio? To si videl? Jaký vysielač? Toto. Táto pumpa, alebo čo to tu je? Ostrekovač. Ostrekovač. Tam poďte, sú dávaj muchy. Som, poďte, dávaj som. Keď zabijeme veľa tých much, tak môžeme spraviť gas ten... Čo to je maska? Ono to bude... Ono to utočí muchy? Nie. To je práve taká, čo je na čo mám zletiť dole. Zapínam override. Čo to robíš? To čo robíš? Neviem, uvidíme. Myslím, že si zavolal všetky zvieratá. Píče. To je píči. Poďte sem. Fight. S kým? Dnes mám za 30 ústa dohanám, D, kam sme sa to dostali, D a pozdravujem Kárku, ostatní nech idú do pizne, hehe. No myslím si, že tam nechce. Kotleris! On taký chrobák. Čárku to takto nevidel. To petíme. Som tu, je tam niečo, my to máme braniť a už máme robiť. Potrebujem štúrne jedlo, lebo máš. Mali by sme si urobiť oné, mali by sme si oheň urobiť, keď ideme takto ďaleko. Oni nám to zase pokazili, nikto to pokazil. Čo ti dáva? Jo, my to musíme brániť. A ďal ste šli vlastne? Cez taký konárik. Našiel som niečo. Našiel som niečo. Pri tých dverách je taký konárik smerom hore. Do piči pavúk, nie. Počúvaj, sa nedá opraviť. Vice. Našiel som omeletu. Až? Čo? Needed. Nemáte kladivo? Omelan. Ale jednotkové. Nevadí. A ja mám aj nič. Reaper's needed. Tu je vypičený moskito. Počúvaj, my musíme ísť spraviť ten prvý quest, kláni. Toto nebude ono isto. Čo, ja si myslím, že, sa dá dostať na ten strom. 100%, hore sú zipliny, vidíš to? Čiže ako si sa dá dostať, ale podľa mňa to bude niekde endgame, ty kouda nie, že tu mám byť na začiatku. Čiže rozjebala malá larva, skurvená. Pavúk. Maličky. Oho, tak ale ten akože není moc malý, popravde. Je to budovy si polútil? Vadia, kde mám resnúť, keď je ten pavúk, bez na povedz. Udaj, bol z kahony. To nemusí brať aj čurak. No, budeš to musieť asi bežiť. Snažím sa. To nedáš, on teda, on je rýš. Ty kokot! Som prebehol okolo pavúka, nič mi neurobil. On je spíja, ale nechcem ísť úplne blízko, akože. Bežím, ja už som tu pri vás. 8 sekúnd. Zomrem. Nemôžem, zomrem by som hneď. To rač. Idem ja. Jedna. No ja vás jebem do piče, nemôžem ďal to prejdeš, robiť iný quest, ja to môžem jebať, kamoško. To je 60 pavúkov, ty kohľad sa nemám ako brániť.
si myslím, že tam musíme ostať. Nie, tam nemôžeme byť. Dostať. Na ten strom sa skúsi dostať. Nie, Vice! Čo my sme na konci mapy, chápeš, my musíme ísť robiť quest, no majme nejaký chip, inak si máme získať. Toto je pičovina úplná. A však sedí to na mape. Ich kokot nie. Takže rest to tu nám normálne XQCD na dvoch. No, my to mám piči, neviem ešte iné. XQCD. Neviem, to je pičovina, to je proste mu, chápeš? Ale vie, tam vľavo sa dá vyliezť normálne. Rest tu máš oné jedlo, keď potrebuješ, hríby. Mám, hríby mám. A o Rezku, čo je to jediné, čo svieti na mape na zlato. To je podľa mňa moc skoro. Musíme lebo, spraviť Kirasi. Chápeš, lebo ten čip, čo máme ako získať, tak nám ho dalo úplne na druhé konci mapy. Ja som našiel nejakú kazetu, lebo nám to niečo hovorí. Ničovina, však quest je Retrieve Super Chip. No, a odkiaľ? No, a ten čip máš na mape tam, kde sme my teraz. Ja by si myslím, že tu máme ísť ďalej. Ja si myslím, že musíme vylezť na tom hore. Chip. Dobre, tak spravte aspoň oheň, ja idem uloviť nejaké jedlo. Ťažko je to, keď ja Ren utekal. Drž píču. Už ja môžem spraviť vlastne nejaké červené, vieš, čo môžem spraviť? Nejaký hýliček, toto. Iba dve. Príbať muchy. Jakže iba dve. Tá banda je ako nejaká stračka, že to ako doplňa iba milimeter. To čo má byť? Nie, však to máš, to dlho doplňa. To je ako, že není one time heal, to je overtime. Aha. No nič, takže tak idem domov a idem si repairnúť veci, lebo však ja tu nič nemám, nemôžem repairovať. One time next time. Can I go one time next time, please? Našiel som podvodnú muchu. One time next time? A prečo ideš domov, však tu sme si mohli urobiť oné, oheň. Ja potrebujem si opraviť aj veci všetky, vieš, ja som úplne rozjebaný už. Idem to tu čeknúť ešte. Kde sme to nám? To je úplne v rohu. Kamoško, stršeň. Tá kamera, že tu lieta vrtuľník a to je jedno mé stršeň. Vrtuľník. Nie, tu som bol už. Tam som vliezol. Hore. Zobral som od ťa tú krabicu, jednu a tú kazetu. Tam je pavúk. Ale taďa to sa tam dostaneš. Tu to musíš ísť dozadu viac. Chod do piče. Can we go one time next time? Ty kokos, tak máš som urel, aby si vedel. A tady to sa tam dostane. Čiže potrebujeme na ten Reaper, na tieto veci? Reaper potrebujeme... Akorny. A milimeter HP. Reaper sem sa dostať na ten akorny, strom. A Loverbody nemám, to musíme vycraftiť na defense. Ja by som išiel sem, popravde, Nio. Tak môžeme. No ne, vrtuľník do piče. Sú tu tie larvy síce, ale podľa mňa sa na ten... Toto. Hedge Ascent. To sú jednotkové do piče a Acorn Shield nemám. A jak to mám, ale to prečiť, však ja mám dvojkové spiderný pary. Však ale tu nebudeš fightovať s ničím. To je Max Win, dobrý bol, čo? Mňa skoro jebl, bráčko. Tu nič není. Spadal, že sú tu larvy. Akože pri tom strome sú, ale... Počkaj, čo tu je? OK, juice drop, potrebuješ piť? No. Tu máš juice drop. Už som to chcel brať do čutory. Piče. Počkaj, toto by som chcel. Poďme hore na to lano. Keď sa lano nedostane, ešte tam vyšplháš. Tak po strome. Chunk. Či tu niekde padli tie časti z toho, nie? Je tu nejaká obrovská kazeta. To ber. Ale sú pri nej larvy. Takže tam nejdem určite. Ukáž, ja to zoberiem. Počkaj, však tam sa môžeš dostať. Inventár je zaplnený. Vidíš to hore? Na vás, že pôjdem? Budem musieť, bráško. Som povedal, že pôjdeme, keď bude Max Win a padol mi Max Win, chápeš? Tam sa nedostaneš. Možno uvidím niečo viac, ako je dubnica. Musíš toto dať preč. Oreo. Keď zaujím Max Win v noci, koľko? Z eura 20 000 som vyhral. Unlucky, bráško. Mama! Ja tomu nechápam. Oreo. Z eura, hej. Môžem ho čopnúť. Tri druhy zmizu tu sú, do piče. Tlace tam ešte neprišiel domov, aby si boli obraze, si jak som sa rozbil, to je jak ďaleko.
20 kavina, žiadne gift. Chlapci, včera som giftol 100 subs do piče. Ty vole. Lebo sme dorovnávali. Dneska môžeme zase, ale Twitch je nejaký bugutý, že nejdu saby. To obehnúť. To už vieme, že aspoň sem povedz tam... Povedz Vajsovi, že tam dostane úplne... A čo bucho? Že veľa tam dostaneš úplne z druhej strany toho krika. Ty vole, tu je koľko hríbov? Jedlo. Ver to, nažer sa. Je dorovnávanie, nezabím? No čak, ale keď ich je 17. No, keď tam nesal last streame, kamoško. No, ani ťa neregenne. A neviem to robiť, vieš prečo, ty jebko? Ja mám na to dôvod, prečo neviem spraviť, chápeš čo? Lebo som povedal, že niečo za 4K subs je a nechcem, aby to bolo zbytočne, chápeš? Lebo už sme to hrali. Takže nebudem gifovať teraz, možno keď to padne, to gifnem, ale nie teraz určite. Vidím. A väčšina najväčšia jeba na Twitchi, čím viac sa budú, menej peniazy. Stinkni to správa, nezabijeme. Lebo ešte pár subov získame, dostaneme určitý akéby kalkuláciu za rok z tých subov a ak to bude nad 100 000, tak mi dajú. Zrušia zmluvu, čo mám 70 na 30, mám 50 na 50. Ale tak ako jeb na to. Skôr ako zobrať. Vlastne ani nechcem sabiť vlastne. Ten mravec je do toho. Teda chcem, ale vieš, ak to myslím. Prečo tak málo? Prečo tak málo? Jasne, spomen sabi. A Bandera sem drbol 5. Drbám za chvíľočku, sa rezvore, ďakujem ti. Je tu farba. Nemôžem ani utočiť už. Oho! Schému nejakú. A také niečo som našiel pri tej farbe. No, dobre, takže teraz. Sme našli normálne 10 vecí, ale nie to prvé, čo sme mali. Berry chunky? To, čo sme mali. Čiže mi strašne vadí, že tu je, či to vidím tam tú... Vľavo od teba je niečo, hore. Idem sa klikať, kde to vykričníkovo ma to rozčuluje, ty kokos. Ver to, ver to. Je žuvačka na 100%. Nejasné. Potrebujem dvojkovú lopatu. My potrebujeme všetko dvojkové, tuším. To potrebujeme, ty blázen. Jasné, a tu je toxický ony, necho tam. Zomieraš. Vygrišničky, če? Ja tak, takto, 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 takto. Teraz tu je ešte pár vecí, čo sme neklikli, hop, hop. Skakajúca tu je ona, trampolín tu zaspraviť. Totálne... Na steráčoch. Kto? Lienka na steráčoch. Tá viem, kde je, tá je hore na jednom kopci. No, tu je celá zóna s nimi. Dobre, máme to, že vyklikáme všetko. Počkaj, som smedný. Či ja som smedná? Na takom samite. Môžem niečo vypísať, ktorú tu mám, asi nie, že? Toto? Nie. Možno? Au! Ok, aspoň čo si nám dalo. Parádička. Čo sa stalo? Dobre, teraz potrebujeme niečo spraviť. Repairnú naše veci. Repair. Repair. Nie. Dobre. Chcel by som repairnú riešiť to ďalšie, alebo vytvoriť lower body, body. A tie by som chcel... Ktoré čet? Tieto asi. Tieto sme už mali. Som v bejske. I made it home. Mal by som ich mať. Ok, nemám ich, neviem prečo. Nemám ich, neviem prečo, aj keď som ich vytvoril, čo? To je zaujímavé. A dropne ti zbraň. At least it's clean-ish. Miro, je ti jasné, že mám stále militer HP a furt trome chodím. A tá gas maska má durabilitu. Tak. Čo mal by som ich mať? Druhé som vytvoril. Kde sú? Tu sú. Dobre. Armor protection máme. Zbraň nerepairné, že idem chalni. Vlastne nie, ja mám dva spíry. Jeden má maličko, druhý má veľa, takže nemusím. Ale čo by som chcel je štít upraviť trošku. Res DJ automat, proč není autopad? Jako pad a mad, jestli znáš. Čiže čo by ste mu na to akože povedali tomuto jedincovi, ktorý je extrémne akože... Ty koko, no tak toto je dovidenia. Extrémne vážny. Vy čo robíte teraz akože? No ja ti ciny. Ja si idem opraviť ešte armor a vytvorím si nejakú vec a môžeme ísť. A vy robíte čo nič, jak doteraz?
Nič, ja tu preskúmavam tú onu, toxickú zónu. Asi som to našiel. Field Station si našiel nejako. Field Station a som pri tom Hedge Labe. Kudu máme sáps, neviem, potom pozrieme, dobre? Dobrý čerťáku. Yep. 3-6, alebo 3-5, Berry Leather, to máme, označi, nie? Označím vám to, tak poďte potom zaujímať. Dobre, nemáme, máme veci? Ten Berry niečo. Sakra, to kebyže máme, Berry máme druhé kladivo. Rozrobiť tú Berry Leather. Označil som vám... Tigo, jak to hned jíjeme. Toto. Kde sa tam dostať? Ale ja nevidím, kde si. Úplne vpravo. Vpravo dole. Bug Rubber. Počkaj, ja som sa, čiže viem, čo som sa. Taký žltý marker. Idem za tebou. Plant. Fibery. Označil som ti point, kde sa dostaneš na ten strop. Plant Fibery. 50 metrov je dosť, no. To nestane toto tu. Ja by som povedal Plant Fibery. Ja by mi vypadá na zemi, ale vypadá tu. Čo nemám vodu. Pavuky. Čo ale nič nerobí. Drž piču. Nie, ja som spadol zo strop. Bežím, ale som 400 metrov. To nedám asi. Mne spravi nejaké bandáže ešte. Ja už nepoviem nikam bez veci, prosím, ja to nebaví tam behať proste do 4 HP, s nezbraňou, s ničím, s hovnom, bez armoru. Musíme byť nachystané, chápeš, ak tu budeme bojovať ako teraz už iba. Fiber. Koľko si Miro? Metrov. 380 som. Koľko ich môžem postaviť, čo? Máme, či to máme 3. Som prebehol 15. A potrebujem dvakrát. Potrebujem postaviť iba jednu, takže ešte jeden Fiber potrebujeme, čo? Máme. Dobre, jednu bandáž máme, us, vodu potrebujem, čiže vodu. Okamžite musíme nájsť vodu. My si vieme spraviť už pavúči normálne veci. Hej, hej, ešte nedokážeme zabiť, vieš, to je na tom najviac na piču. Jakže nie, dokážeme. Mňa zaujíma tá teória, že či to bude tak fungovať, že, som hovoril, že keď si dáš ich veci na svojho. Nie. Či budeš proti ním akoby, že ťa budú brať za svojho, vieš. Že na teba nebudú útočiť. Bežím. To bolo ináč dobrá. Bežím tam, čo si to označil. To sme pri dome. Počkaj na mňa, som za tebou. No, hej, aby sme mali zniť teraz zniť dvara. Tu tá hlava, tu sme hlavu boli. Ja čo, slimák. Dobre, čo potrebujeme na dvojkové kladivo, chlapci? Mali by sme spraviť dvojkové kladivo. Môžeme s ním niečo vyťažiť, že? No, potrebujeme dvojkové kladivo. To je asi na dvojkovú lopatu, dvojkové kladivo je vec, ktorú potrebujeme nájsť. Dobre, ja, nemáme tú kožu. Tak ja už mám axku. Za chvíľu budeme, vydrž. Dvojkovú, áno, to je to axku. Takže, máme, takže kladivo. Kladivo potrebujeme. Stinkbook party, to sú tie smradlavé, na to potrebujeme masky. A nemáme to druhé. A berry leather, získame. A berry leather získame, potrebujeme získať berry chunky. Takže to musíme... No však to nemáme. Máme, vydrž. Počkaj, na to potrebujeme dvojkovú nejakú, podľa mňa nejaké oné kladivo, aby sme to získali. Čo? Tie berry chunky. Ja mám berry, čo si už... To objavil, takže... to objavil. S berry chunkou vyrobíme berry leather. Au! Si jebol koleno, chat. Máte raz videli, kým nezabí, protože jem to dorovnanie. Vajzer, absolútne nič to nevidím, takže neviem, ak sa tam mám dostať. Jem to dorovnanie, chcem meniť za cvuka. Čiže ty chyťa, kto chytá? Pozriem sa, jo. Dochytá sa, chat. Kto? 3, 2, 1, 5 minulých sabov za... Točí sa mi hlava. 3, 2, 1, 5. Počkaj! Aha, mám to. A kde? Ty vievanci to zdražili? To čo je? Ja nie, 15 ečiek, dobre. Tak to lasnejšie. To potrebujeme, nie. Cez kábel? On je košaratý ten strom. Chlapci, nedá sa mi to gipnúť, lebo je tam nejaká chyba. Nadpíšim, bohužiaľ. Ale gipnem to nejaké pojde. Počkaj, nemôžeme si urobiť torčku? A ja som si zobral veci, kurva. Craft. Jak sa robí torčka? Lebo ja mám tie veci, z ktorých by sa dalo urobiť torčka. Acorn torch. Acorn... Točí sa mi hlava. O, počkaj. Točí sa mi hlava. Nemám. Už mám dosť berry leather na to, aby sme si spravili to kladivo dvojkové. No, dobre, spravujem nikto. No nemôžem, lebo potrebujeme ešte to stink back part. Počkaj, to máme, nemáme? Raz to máme, alebo možno ani to nie. Jedno sme smradlavé, na to nemáme ale masky, ty kokos. No ja mám masku. Ale aj tak, to musíme... Nie, môžeme spraviť druhú ešte. Tak dva to dáme, tak spravíš jedno a môžeme to byť miloviť aspoň. No oni sú ťažký, to prešiel? To si videl. Čak tu nič není vidieť. Máme aspoň 3. Nie, lebo je vyjebaná tmanou. Aha, tak potrebujeme ešte jeden steam back part, tak to je v piči. Tak to neviem, ako spravíme, kamoš. Musíme tu počkať, kým sa rozvidni. Ja rozvišľaš, že si poviem akože na vecko, dobrovci jesť a tak.
Čo bež mi zatiaľ po... Aj, tak nič. Ja by som si šiel akože spraviť vyprážený skill z Hermeliny, teda vyprážený Hermeliny zóne, Svatárku. To si nespravíš teraz isto. Ako môžeme, ako ideme, ale však na čo to budeme, čo budeme robiť, čo už sme tu, tak musíme tu počkať na, do svetla, lebo nemáme jak. Dobre, tak bežte, bežte, bez ťa neviem čo nafarmiť. Ja idem dať speedrun teda. Tak to ak urobíš, tak to si král. Táto? That tastes really good. Dobre, ešte tu je jedna. Bolo to iba Neo? To neviem, či zrovna. Majú. Čo si mi... To nepadla tá voda do vody, že nie? Tá špina. Klop. Dobre. Voda do vody, no však si nás stratila, vieš, že padla a nemohol som ju ono uvidieť. Keď máš full armor, tak na teba neutočia, keď vy ich netrafíte, alebo im neukradnete veci. Aha. Takže je to také. Group height. Dobre, jak to, jak pozriem? Z čoho to je? Z obyčajného gruba. Obyčajný grub. Poďme, potrebujem opraviť šít, čet. Opraviť šít potrebujem isto. Vevil meso. Vevil je ktorý, čet? Do píče, ukáž mi ho. Vevil, do píče. Vevil. Ktorý je tento čet? Hmm. Toto možno? Toto malá kokotina? Nie, to nebude, ale... Fuj, ale zaujím z toho hlava. Musím sa napiť. Toto je môj IBAN, mám na účte 1.08, ak nemôžete poslať nič, tak ako mi viete pomôcť si zarobiť? Vážne. Vážne? Dobre, čiže ja vôbec neviem... Čo mám skôr spraviť teraz, v tejto situácii? To je zložitá hra ako prasačet. Hm. Hyperstamina. Ladybugek. Čiže ako môžem usolovať nejakú príšeru? Jak to môže hrať niekto solo? Čo je? Počúvaj, ja nechám v tejto hre, keď hráš solo, jak zabiješ toho veľkého pavúka alebo niečo? Čiže to je zložité ako prasa, nie? No neviem, musíš asi vyupgradovať si veci, no. A jak sa upgradujú, ale? Akože budeš mať tie najlepšie týry, vieš? Týr 3 a no, tak. No, však len, chlap, ja ti poviem jednu vec. To je síce pekné, ale keby chceš dvojkovú zbraň, hej? Tak proste potrebuješ nám aj Spider Venom, čo sme ešte ani nenašli, si predstav. Ja si myslím, že keď pôjdeš skrz questy postupne, tak tie veci budeš proste... No však len, jak máme ísť skrz questy? Čo máme teraz spraviť, ako vidíme ešte ďalej? Tu som tu. Takže máme za tebou, hej? Poď. A zober jedlo. A to, čo sa ty blázen? Med si možno len skúsok medu. Ja instantne potrebujem jedlo. Čo žereš? Koláčik. Jaký máš koláč? Mm, kokos, jak ho popísať Sankvíkovi sa volá, či jak? Sankvíkovi? No nejak tak. To je jak citrónový koláč, vieš? A na vrchu máš, jak má punčák, jak má na vrchu takú tú vrstvu, tak to je na vrchu. Mňám! Mňám, to by som si dal! Ideme sa zobrať tyčinečku nejakú. To mne je zle z tej polivky, čo som požral. Dojdeš mi jedlo. Mám jedného oného pre teba. Yo King. Can I borrow 1K?
Bežím tam. Si predstavuje tú celú hru, behám normálne bez armoru, bez veci. Mám jeden ten palcat, či čo to je. Koko, dá mi tu hot tier všetko normálne. Úplne hot tier, no. Jak si tam preliezol? Cez ten kábel? Jo, no, vieš, niekto pre mňa prísť, alebo jak sa myšli, na začiatku? Jo, pri tých dverách to je, alebo kade si tam prešli? No, aj pod nami, príď, pod nás. Aha. Pekne. Dola mám nohy. Hnusné zvuky. Super. Hnusné zvúčky! Nejak zvyk tu byť aj pavúky. Pre chvíľu tu povedať. Tak si daj pozor. Dávam! Nezabudím si mi pravil štít, viem. Nemám na to veci do piče, musím zabiť nejakú skurveného veľké monštrum a neviem jak. Tu už ma naháňa niečo. Larva Spike. Čo vedrá to banáčet? Ty kokos. Veľký pavúk. Či je to dostatočne nahlas tá hra, alebo je to moc potichu pre vás? Povedzte, ja vám dokedy tak pridám. Akorát okej. Okay. Je tu strašná dva chalani. Strašná. Dobre, som pod vami. Kam teraz? Po aj oran, po tom strome. Vajs, ty si išiel ktorou cestou? Kamo, jak ti mám vysvetliť, jak som išiel, keď sám to neviem, ty kúpec. Okej, chápem. Si hľadaj. Kukur, jak som vysoko. Nejaké zibány. Ale ideme dobre, nad nami niečo svieti, takže dúfam, že to nebude. Na nejakom konári teraz. Ale nevidím, či si to preskočím alebo ne, tak tu skapím. To čo je? To sú questy, aha. Burg quest. Burger. Ako nesám tu môcť po tej, ako cestu mu behať. Spawnpoint bližšie by bolo dobre, keby sme spravili spawnpoint jeden. Ty kokot! O tom bude dnešné vystupovanie všetie od 1.92. Max. Jedna za účasť a jedna za to, že si mierne retardovaný. A žiadna zmena. Ode môj... Ja sa tam kúkam, čo sa tu dá robiť. Vlaso, čau. Však si nič nepísal? A zatiaľ mám odnúť, že si nič nepísal? Dobre, takže čakáme do svetla, hej? Chceš to jedlo, mám ti hodiť pod seba? No asi po seba nie. Čo si sa zjedol? Medík. No má si aspoň 8, pretože som nebol kokot, nie? Ľadže nebol. Ješ ty? Prvý? Kam? Ty mal kol seba? Neprejdeme. Tu treba na ten konár skočiť ísť ďalej. Tak to skoč. Tak skapem. Kokot. Blokol som sa. Padám dole. Zomrel som. Si taký jebli. A to prečo ide po konári, keď sa dá obísliť dementi? Pomôže mi robiť. Ja som spadol vedľa pavúka rovno. Aha, a hituje? Išiel preč, no. Je podo mnou. Tu si berí, čo potrebujeme, chlapci. Na tie veci asi. Idem rýchlo, Miro. Padol to dole, pozor! Ďakujem.
Pekne. Tam je pavúk pred nami. Viem. Počkaj, už nech tu je svetlo, prosím. Už je deň. No ja sa nevyhýbaš tady, toto ja to nič nevidím. Žíti sa na nás, bolo by vám ten padak skúpavý, hej no? To bolo len nič, to už môžeme vykraftiť. Ukážuj to. To bude v defense asi, nie? My nemôžeme ešte spraviť ten padak skúpavý, že? Asi nie. Ba, môžeme. Nie, to je helma, počkaj. Môžeš, musíš, to stačí, ho vieš držať v ruke. To sa nekraftí? Nie, to stačí, ho vieš držať v ruke. Tak to sú padáky? Tak tebe jebe nohou. Kde je vás doma ešte? Nikto asi, Nio. Ne? Nio. Tak nezoberiete padáky. To chytí do ruky, stačí to chytí do ruky, do hotbaru si to dáš a že lietaš. Preto sme si vlastne nespravili tie helmy, čo môžeme svietiť očami. Na tupci. Si bol alergický na pupavu, keď si bol menší? Retardovaný. Na pupavu? Počujte, chaj, niekto si sa nepopálili o žihlavu. Fú. Si mesiac? Fakt? Už to bude nejaký piatok. Asi mesiac, no. Keď ťa naposledy pošiebala včela? To neviem, či sa mi vôbec niekedy stalo v živote. Fakt? No. Vieš, čo som ja spravil? Ja budem mať vlastné včely. Som vám nehovoril, že? O piči. Koľko dal by som si domáci medík. No. My máme na chate? My máme na chate môj ujo má one. Mal 10 alebo koľko rodín včelých, alebo minulý rok zomreli. Lebo chytili nejaký mor alebo niečo, že všade pokoli proste zomerali včely. A už má dve, len to je drahé, tá rodina včel zadovážiť a vieš, blablabla. Tak som povedal, že ona, že kúpim niekoľko rodín včiel a že mu to dám. Pá. Nice. Ja budem mať vlastné včely, tak sa teším. Kubo, 27 na 30, ďakujem vám pekne. Takže budem mať včeliče, možno vám ich odfotím raz. Včeličky. Spadol som, potrebujem help. Spadol som vedľa teba, potrebujem help. No ja neviem za vami na 100%. Poď. Nie, vy ste jeblí chalani, ja neviem tú cezónu, cestu behať za vami, vy ste benetní. Počúvaj, nebudem behať 3 minúty, kým sa tu naspäť dostane. Prečo, tak zmení Nio. Ďalej. Je, a povedz mi, ak mám prísť dole, keď mám tam ako prejsť. Majo, chod naspäť. Tak sa nemám šancu stihnúť. Ešte sekúnd. Drž píči, fakt. Kde si? Vyjeblí! You're gonna be fine, Pete. One tiny Pete, back in the game. Come on. Posledný krát za hovorím, posledný krát. I was sure that was the end. Ďakujem. Nemám by nás tu nechal, chápeš? Ja si by som vás tam nechal, bo ste retardovaní. Preto vôbec kaže, keď to je tmavý dementi. Čo je? My sme jediní, čo tu proste skúmajú aj po tme. No jasne, úplne si toho poobjavala strašne veľa. Jediní, čo tu niečo robia. Keby ste dementi, ja spravíte si tu spawn point, keď sa bojíte o svoje životy, že si slabúčky, vieš? Čo keby sme si tu postavili oheň? Vy ste jebli, fakt. Je 3.10. Kedy príde oni? Za 3 hodiny svita. Super. Počúvaj, reštartíme lobby, možno bude deň. Nie, nebudeme riskovať kohutiny už. Nio, kým príde, on si vypráša sír proste o pol 11 večer, chápeš to? Mladý chalan, vieš. Proste vyprážaný hermelín si robí o pol 11. Dobrý deň, správne som tu na základy algoritmizácie a programovania. Ty o 3 ráno chodíš točiť, ty vole, závislák. Kamoško, riskol som to a vidíš. Max win. Max win, ty kokot. Max win. Cinko to ti zakopal, ne, na dvere. Škoda, že to bolo off stream, piče. To by bol iný pog moment na streame, keby sa to stane. To by bol nejaký pog moment. Máš dobrá záznam toho oného, jak si to vyhral. A roleplaynuj to, že si to práve vyhral. Koľko si vyhral? 20 000 eur, čo?
Mal som 30 doláčov k dispozícii, tak som vyhral 50 a potom som kúpil bonus a dostal som 20 tisíc. Offstream, v noci. Inak, ak sa kúkam na tie veci, čo sa dajú kraftiť, tak dá sa vykraftiť aj bait na tie veľké predátory. Jak bol shark bait, hey, dajú sa, to je, ale decoy bait. Yum. Keď budeš na mať zakupuj duely na Wanted, raz musím padnúť Maxwin. Len vieš, čo je na tom najhoršie? Že predstav si ten duel, jak ťa žere ja kokot a tam je Maxwin vlastne menší, než na tomto pragmatiku, čo som ja vyhral. Koľko je na Wanted Maxwin? X? 12 500. Chápeš? No má broký automat. Miro štatista klasický. Keď som ho dostal, budeš vedieť. Prosím, Max Winner Miro, ty kokot. Ty máš čo hovoriť. Ale musím dostať fullscreen versus. To, bože, než opustím Maltu, musím dostať fullscreen versus. Veľa šťastia. Tak 200 duelov kúpiš. To si povedal, ako môže málo, ty bláze. No, tiež pravda. Čo sa tu deje? Čakáme, kým bude deň, lebo nemáme žiadne svetlo a... Už sú 4 ráno, už bude svítať. Normálne, ja som tak smedný, že to ani možné není. Smedný, však tu sú kapky. Jak zval ten slo, čo si vyhral? Medzi novými to... Oni pridali o polnoci, alebo kedy ja som o 3 ráno hral a vyhral som. Nejaký Floating Dragon, Mega Waves, alebo také niečo? Prším ešte. Vídeš, chlapci, jedem hore. Teraz nepadnem tie úry. Ani raz. Ja vás neviem resúľať na 100%. Nie je nulová šanca, chlapci. Ti hovorím, padneš a si mŕtvy, bohužiaľ. Strašná pusy. Tak nie, počkaj, keď on padne. Upojde si sám, si bude bežať. Ja nepadnem. Kde si mňa videl padať? Clip it. Kde si mňa videl padať? Do závislosti. Ja padať to sa nestane, chápeš? Konečne už svita. Boha, za chvíľu budeme vidieť niečo. Na ten kábel sa nedá ísť, dobre. Jak sa na tom? Mám Hermelin vyprožaný. No jasné, ja. Stoj. Tak dobre, že som išiel robiť ten sír. Ty si vyškrapkal? NIE! Ty koho žijem. Som si vyškrapkal. Čo, on spadol, chápeš? Drž píču, ja som tu ležal pri kompe, lebo si ma uspali doma, lebo nič nerobíme, ty koho, kvôli vám. Keby to hrám solo, som to dávno kvôli prešiel. Vám. To je kvôli vám. Už dávno by som to prešiel, keby hrám solo, chápeš to? No tu musím normálne, one. A ty solo iba točky robíš. Závisť, nenávisť. Ty to prajem, bráško. Čo? Čo ma zabilo? Je to one shot. Máte bráško? Chceš pomôcť, či nechceš? Spider ma zabil. Taká na pavúky, na malé. Ziplina. No, no, to treba ísť. Dober, choďte pre tú gulu. Petra má to zlo nejaké XP-čko vyjebala. Však to sú tie experience. Okay, ja poviem druhú cestu. Beriem to? Tu sú dvere nejaké. 500! Science! Triple kill. Tu sa dajte donútra, chláni. Poďte sem. Ty god. Roboty. Veľké. Kapeš. Späť. Čo mám v tej základni? Nice. Čo tam, že si? Slurpy. Sticky bomba. Boost, a je tu scab. Discovered bug juice. Nič iné tu není vnútri. Je to tu prázdne. Tuto, toto je prázdne, tá stanica. Aha! I find it a wonder that the Burgle Mark IVs never caught on. I believe them to be far superior to the Mark IIIs. Those never lived up to my expectations. How's that? They can only calculate post-cooking burger weights to the nearest 10. Oh, wow. And they only had enough memory for one seasoning, Michael. Salt or
more pepper. All solved with you, Mark Force. Not to mention your most excellent mustaches. Nie som zmačkol. Nie som spravil, chlapci. Vidíme to. Progress chat. Po 60 hodinách v tejto hre progres, lebo ja som zachytil kormidla, chápeš? Si pamätá, ak si pred hodinou tak hovoril, že na tom strome nič nebude. Musel len prísť a dokázať vám, že tam niečo je. Scabby, surveyor connection established. Fôr sme nenašli ten super chip. Scan for analyzed materials. Visit additional stations to expand the survey network. Dobre, kam môžeme ísť teraz? Vy ste kde, chalani?